ostatní sa vzdali a tých milícia eskortovala na armádnemu zboru československému, ktorý bol v Divinke veliteľstvo. Tam ich predali a povedali, čo sa stalo, že tam prišli s násilím a čo vymáhali a tak. Tí ich odviezli a zaviezli ich aj s tým veliteľom milície a s tým predsedom toho národného výboru do Žiliny na veliteľstvo sovietskej armády. Tam zavolali Savelieva, veliteľa partizánskej skupiny, tejto dlhopolskej. Ten potvrdil, že to sú jeho partizáni, všetkých pustil, Oziminého a toho sa rozhodol, že ich popravia v Dlhém poli. Cestou ale dal tlak občanov, pretože ich viezol Pavel Hrivík, spravodajský dôstojník tejto skupiny v Kočáre, tak proste na tlak tej skupiny sa bál, pretože oni je Dlhopolec, no tak ich v Divinke pustil. Takí zachránili život, ale boli strašne dobití. No a s tým, že odkázal Saveliev, že si príde pre tých dvoch mŕtvych, až ich umývajú a dajú ich do poriadku a teda, že on sa príde až za 2 dní pre ne. No na druhý deň, tak to aj bolo, aj prišiel ten Rajcín, ako spravodajský dôstojník armádneho zboru z Divinky a ten dal také rozhodnutie pochovať, pripraviť, že teda tí partizáni prídu. Lenže prišiel rozkaz starostu, alebo notára z Diviny, ktorý povedal, že milícia z Diviny musí odevzdať zbrane, tak sa všetci prišli zakladné auta a odviezli ich do Žiliny. Než ich vzali do Žiliny, tak tu ostala Divina vlastne bezbranná a vtrhnul tu Saveliev so svojimi jednotkami a vyvraždil. Vlastne mal zrovna za zemou celú Divinu a tak, pretože chlapi boli tam, tak tu ostali len tí, čo sa vrátili z války, z koncentrákov, z väzenia a tak. A tých jednoducho pozabíjal, povraždili, bestiálne ich proste pomstili. Ženy a deti, pokiaľ boli schopné, tak ich znásilnili, alebo ich proste potrastali a mali ich povraždiť v tej hlbokej ceste v Divine na hornom konci. Tam ale najprv obliekli tých mŕtvych, vyhrábali, ubili tých Rusov. No a táto skupina, že táto pani Buková, to je matka 5 detí, tá vôbec nebola, tá túto na ten poličku u toho kostola kopala zemiaky, tá vôbec ani sa to nezdržala. Holienčík, papeča, keď sa podívate na rok narodenia 25, to bolo v 45. roku, tak mal 20 rokov. Sabol, Gáborík, to bol najstarší vlastne. Janko Lampašek, ten bol z Dlhého Pola. Takže vlastne jeho vlastný Štefan Černák bol v Svobodovej armáde, vrátil sa, prišiel s tou Svobodovou armádou do tej Divinky. No a dole je môj otec Jozef Ťažký s Vyčiakom a to sú bratranci. No a oni išli, keď to tam hore nachystali, tak urobili jednu vec. Týchto chudákov donútili, že si museli vyhrábať tie hroby a tam ich lopatami a lopatkami, okrem tých ostatných, ktorí to prežili, pretože k tomu masakru v tej hlbokej ceste nedošlo, pretože sa tak opili, že jednoducho neboli schopní a ženy a deti sa rozutekali, takže tam to, čo mali urobiť, to najhoršie dielo neurobili a potom zmasakrovali týchto chudákov, utekali ruky, vypichli oči a proste zabíjali do tej plytkej zeme, ich dali a potom, pretože poznali rodičov a matere od toho, tak tým dali do ruky modáky a krumpáče a museli ich doraziť. No a až za týždeň na to sa strieľalo furt, kto sa ukázal v blízkosti toho. A za týždeň na to major Rajcín dal povolenie, že sa môže pochovať, že sa títo mŕtvoli vytiahnu. A jak išiel ten pohreb dole, to bolo hrozné, teda vidieť ostatky tých, nie tých, čo umreli potom na následky toho mučenia, tých bolo viac. No tak strieľali do tých rakví a do toho, až do toho pohrebu a tuto to bolo trošičku inak upravené. A to je čas tých chudákov, ktorí tu boli v tom spoločnom hrobe pochovaní a až pred pár rokmi kto si zahral peniaze a urobili tento hrob, inak to bolo zabudnuté.